Dnes sme sa stretli pri krásnej vzácnej príležitosti. Tento chrám Boží bol postavený a posvetený pred 240 rokmi, čo je naozaj ohromný čas. A vtedy ešte väža nebola, väžu sme teraz dokončili pri oprave a slávime jej 150. výročie, ako bola postavená. Sme radi, že sa to všetko podarilo aj do tohto času, tejto pamiatky posvetenia nášho chrámu Božieho. Od jesene 1733 do jesene 1734 toto celé postavili, postupne to zariadili, pristavili neskôr väžu. Škola, fara, výuka detí, cirkevno-zborový život, vernosť určitým princípom a potom aj neskôr to povedomé vlastenectvo, Meru 8 roky, Štefánik, povstanie a tak ďalej. Tí ľudia boli hlboko do niečoho zakorenení, čo držali. Už to nebolo len niečo čisto spirituálne, náboženské, ale už to bolo aj akési také týkajúce sa celku života. Program bol vzácny, lebo medzi nás zavítal komorný spevácky zbor Zvony zo Selenče, zo Srbska. Sme radi, že si ten čas našli a že prišli medzi nás. Bolo to úžasné ich počúvať. Takisto sme dostali vzácnu návštevu z USA. Je to sestra biskupka Vilma Kucháre, ktorá prišla zo slovenskej synody Sion. Takisto brat generálny biskup Ivan Elko, našej evanjelickej cirkvi tu na Slovensku. Brat senior Mirko Hvožďara, senior nášho mijavského seniorátu. Poslúžili takisto aj brat bývalý farár tohto cirkevného zboru Ľubomír Batka, alebo rodáčka z nášho cirkevného zboru sestra Hanka Peničková. Sme radi, že prišli takíto hostia, ktorí tu pôsobili, alebo sú rodáci stadeto a že majú na čo spomínať, ale aj na to, že myslia konkrétne na náš cirkevný zbor, modlia sa za neho a toto všetko je v Božích rukách a sme radi, že to Božie požehnanie tu môže byť prítomné aj pri všetkých, ktorých prišli. Je nám veľkou cťou z takéto príležitosti zaspievať aj na samých bohoslužbách, ktoré boli do obedu v kostole, takej významnej príležitosti, ako je posvetenie chrámu, teda pamiatka posvetenia chrámu, ale aj obnovenie veže, ktorá je tuto znovu v takom krásnom stave a prišli sme veľmi radi zo Selenče, zo Srbska, merali sme cestu 550 km, ale nám je srdce veľmi veľké a plné. Nielen my sme sem priniesli niečo, ale sme aj si odnášame plné srdcia tej energie, ktorú sme načerpali od domácich viery, ktorí prišli vo veľkom počte podporiť naše vystúpenie, za čo sme im veľmi vďační a veľmi sme vďační aj domácemu zboru cirkevnému, že nás z tejto príležitosti pozval a že nás tak krásne ubytoval, prijal a že sme sa tu cítili krajšie ako doma. Minulosť nás niečo učí, my ju nespomíname samoučelne, ale ona nás niečo učí, kladie nám nejaké otázky a výzvy, tak ako som sa pýtal v tej kázni, že aká bola mentalita tých, ktorí od rokov 1734 do 1784 stratili svoj kostol, školu, faru, farára, boli zrušení a oni aj tak 50 rokov si zachovali svoju duchovnú identitu, chceli aktívne duchovne žiť ako evanjelici a keď im to bolo umožnené po vydaní tolerančného patentu, tak okamžite do nohy všetci tu opäť boli a stavali základy nového kostola. A v tom nás tá minulosť vyzýva, že ak by sa teraz stalo, že by tvoj cirkevný zbor bol zrušený, stratil by celú infraštruktúru, vedel by si ty a tvoja rodina 50 rokov si udržať svoju duchovnú identitu, byť verný. Dnes stačí úplne máličko, aby bol človek úplne rozkývaný, o všetkom pochyboval a strácal sa v nejakej pasivite alebo v čomsi podobnom. Títo ľudia, to bol fascinujúci príbeh vernosti, vyznaniu viery. Proste oni boli evanjelici, pre nich to niečo veľmi konkrétne znamenalo. A to bolo poznanie pravdy, že? Pravdy o hriechu, pravdy o Božej milosti v Kristovi, pravdy o novom živote, ktorý sa žije trochu ináč. A tomuto oni boli verní napriek tomu, že mali nulové možnosti duchovne žiť v prostredí cirkvi. To je fascinujúce. Kopaničiarsky diel sveta. Naozaj vďaka patrí všetkým ochotným ľuďom, ktorí prišli, aby pridali ruku k dielu. A to, čo všetci tí ľudia spravili aj pre náš cirkevný zbor, za to všetko patrí vďaka aj Pánu Bohu, že nás takto môže zjednocovať a vlastne skrze prácu a službu mnohých ľudí aj v našom cirkevnom zbore obohacovať.